so Zelenským sa správa ako fašistický štát. Opozyčných politikov posielajú do pracy. Ponad 360 sposobów mordowania ludności cywilnej. Piłowanie ludzi żywcem, rozpruwanie brzuchów ciężarnych kobiet, nadziewanie dzieci na widły. Tak UPA mordowała Polaków, Żydów, Czechów, Ormian i samych Ukraińców. A dziś Zełenski nadaje jednostce wojskowej imię bohaterów UPA, buduje państwowy panteon i ogłasza, że Ukraina sama będzie sobie wybierać bohaterów. Szkoda, że wybiera ich pośród nazistów. Gdyby Niemcy nazwali jednostkę bohaterami SS i stawiali pomniki Hitlerowi, Himmlerowi, Goebbelsowi czy Eichmannowi, czy zaprosilibyście ich do Unii? Nie. Nazwalibyście ich neonazistami. I słusznie. Nie ma moralnej różnicy między czczeniem SS a czczeniem UPA. Ten sam kult siły, ta sama nienawiść etniczna. Raport o Ukrainie milczy na ten temat. To cisza, która morduje pamięć ofiar ludobójstwa na Wołyniu i Kresach Wschodnich po raz drugi. Marsz Ukrainy do Europy z ludobójcami na sztandarach to hańba. Jako Polacy nigdy nie powinniśmy zgodzić się na wejście Ukrainy do Europy. Precz z banderowskim nazizmem. Už tu konečne musí zaznieť pravda. Ukrajina na čele so Zelenským sa správa ako fašistický štát. Opozičných politikov posielajú do pracovných táborov. Oslavujú banderovcov, ktorí masovo vraždili ľudí v Poľsku aj na Slovensku. Zelenský sa priamo vyhrážal bývalému maďarskému premiérovi. Ukrajina spáchala teroristický útok na Nord Stream. Menšiny na Ukrajine sú šikanované a Zelenský vládne bez volieb. Navyše, Ukrajina je nekonečne skorumpovaná. Za ukradnuté európske peniaze Zelenského kumpáni stavajú haciendy so zlatými záchodmi. Kľúčová otázka je, prečo, pani Lénová a pani Kalasová, futrujete zbraňami a miliardami fašistický režim? Sú len dve možnosti. Buď ste aj vy presvedčení nacisti a nenávisť voči Rusku ste povýšili nad všetky európske hodnoty, alebo tam posielate miliardy a oni vám posielajú vratky. My, Slováci, nechceme vašu vojnu proti Rusku. My, Slováci, chceme mier.